Ahojte priatelia, vítajte pri novom videu z našej série videí o papaní. Chutí, prečo? Dnes sme si pre vás pripravili niečo vegetariánske. Išli sme aj mimo naše štúdio. Vidíte, že sme v exteriérovom prostredí. A ideme vyskúšať v IKEA ich hot dog, ktorý je ale vegetariánsky, pretože s ich mesitým hot dogom nemáme dobré skúsenosti. Je taký, no povedzme si úprimne, mliandravý. Ale tento sme videli na obrázku a vyzeral celkom zaujímavo. Má aj posypku a vyzeral nie až tak mliandravo, tak sme si povedali, že ideme do toho. Stal 1,59 centov, alebo si môžete kúpiť kombo. Kombo za 1,79 €, kde sú vlastne dva, plus máte k tomu bezodný nápoj. Vyzerá to takýto. Teda takto. To je nápoj. Tu je hot dog. Urobíme vám sem teraz taký prestrih, ako vyzerá bližšie. Je tam teda rohlík, je to taký ten sladkastý rohlík americký. Potom je tam vnútri nejaká asi horčica. Mm-hmm. Potom je tam ten hot dog, teda ten párok. Tá hmota. Čo nevieme z čoho je, ale asi zo zeleniny. A je tam dokonca aj smažená cibulka a asi červená kapusta. Tak sa ideme do toho pustiť. Na zdravie. Ja mám obavu z týchto vege vecí proste, ale idem do toho. Vnútri je nejaká zelenina, vidím tam niečo zelené a asi mrkvu a podľa mňa tam je aj nejaká luštenina, asi červená tá šošovica, to tak vyzerá, pozriem túto. Uh-huh. A za mňa musím povedať, že je to super. Ak pôjdem do IKEA niekedy na hodok, tak len na tento. Akože je to vege, ale je to dobré, je to hej. Akože viac, celkom mi tam preráža dosť tá holčica. Cibulka som chcel povedať. Áno. Ja tam dosť cítim. Ale akože na to, že vege. Na to, že za 59 centov v tom kombe je to ešte lacnejšie. Viete čo, neviem teraz, či si pamätáte vy taký skalmy, čo sledujete vlogy. Ale pred pár rokmi sme boli pri Tesku na hot dogu. Tam vtedy otvorili takú hodogárnu, neviem, či to tam ešte stále je. New York Corner. A to bol taký, akože vtedy strašný trend na tie klasické hodogy dávať všelijaké posypky a tak. A pamätám si, že sme tam vtedy boli a sme tam úplne nechali veľa peňazí. Proste strašne drahý bol ten hodog. A teda musím povedať, že tento mi chutí asi možno aj viacej. A za oveľa menej peňazí. Akože ja som veľmi prekvapený. Musím povedať. Tak sme sa presunuli von a ideme si niečo povedať k tým hotdogom vegetariánskym. Za mňa láska. Za mňa veľmi dobré, ja som fakt milo prekvapený. Ja som si myslel, že to bude také, viete, vegetariánske náhrady nejakého proste parku, ale skutočne som bol fakt milo prekvapený. Videla som to na ňom. Ja som to zblajzol, zlúpol jak malinu. Ja takisto, ja som mu hovorila, keď som to videla na obrázku, že poďme to vyskúšať a on taký nedôverčivý voči tomu. A ja hovorím, pozri, vyzerá to celkom dobre, že to bude nejaké také pečené, že nebude to určite také mliandravé, bude to chrumkavejšie. Toho som sa nebala a bolo to tak a skôr som sa bala tej chuti. Lebo je jasné, že keď je to vegetariánske, tak tam bude buď soja, alebo zelenina, veľa zeleniny, alebo nejaká luštenina. No ja som mal predstavu, po našom strukovina. Ja som mal predstavu, že práve, že to bude, že vnútri bude fazula a šošovica, že to bude ten pár. Veď aj bola. Ale spolu s tou zeleninou a ešte niečo tam musia dať, čo tomu dodalo úplne akože super chuť a vôbec ste nemali pocit, že jete. No vôbec som necítil nejakú hmotu proste, úplne tá cibulka k tomu. Keď prídem na budúce, dám si to. Za 59 centov je to úplne akože vyvážená super vec, ktorú sa nemusíte bať dať ani niekomu, kto proste nejaké, ako
nemusí to mäso, alebo sa tomu vyhýba, alebo deťom, proste úplne podľa mňa super. Fakt super, akože jednotka. A viete čo, ja som sa z toho celkom inak aj najedla a keby som si dala ešte jeden, tak som úplne plnohodnotný najedená za mňa. Tak to teda super, nie? No. Takže vegetariánsky hodok z IKEA, veľká jednotka za nás, na zdravie. Prídeme aj na budúce. A to je už záver dnešného Chuti prečo. Ak sa vám video páčilo, podporte nás lajkom, komentárom, prípadne nejakým vdielaničkom a vidíme sa opäť na budúce. Ahojte. Ahoj.